Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Poklad svätého Gorazda. Nazbieraj mince v hodnote 150, vyhýbaj sa ogrom, využi teleporty. Obťažnosť a odmena sa zvyšuje po každej výhre. Ak prehráš, ďalší pokus budeš mať až o jeden deň. Ako hrdinu som si vybral Okara Duponovu, pretože jeho zdravie je 200% hodnoty zdravia, ktoré zaručuje brnenie bojovník. A má schopnosť dupania. Ciele nazbieraj mince v hodnote 150 zlatiek, preži. Tak použijeme cyklus Valtru. Budeme využívať aj vlajky, keď budeme chcieť ísť do teleportu. Takže nájdeme si vlajku. Môže byť aj zelená. A ak tú vlajku nájdeme, tak ju pôjdeme zvihnúť. Nájdeme si aj najbližšieho nepriateľa. A najbližší predmet. Ak bude predmet, tak sa vydáme na jeho pozíciu. Metóda choď potrebuje ako svoj argument pozíciu predmetu, objekt. Bude pripravené to dupanie, pretože dupať nemôže náš hrdina stále. Musí sa nejakú dobu uspokojiť. Môže dupnúť raz za 10 sekúnd. Takže, ak je pripravené to dupanie a existuje nejaký nepriateľ, pretože na úvod bude mať chvíľu čas len na zber minci. A dáme vzdialenosť tomu nepriateľovi. Bude menšie ako 3. Tak si dupneme. Vyskúšame to najskôr cez spustiť, pretože ak tam máme nejakú syntaktickú chybu, tak ďalší pokus budeme mať až o deň. Úspech. Znamená, že to pôjde aj bez vlajky, lenže tí nepriatelia sa náhodne menia po stačení tlačidla odoslať, ktoré si pripravíme pre istotu aj vlajku. Presunieme sa. Ešte 50 mincí. No, neveril som už tomu. Code Combat. Tentoraz si vyhral, ale bude to stále ťažšie a ťažšie.